spoje musia byť vodotesné, ale tento spoj už potom nebude nám slúžiť ako vodotesný spoj. Takže voda iba ide do takejto úrovne a potom môžeme spustiť samotnú fontánu. Fontánu spustíme a fontána nám bude fungovať takým systémom, že čerpadlo nasáva vodu a bude mať stály kolobeh cirkulovať tá voda. Voda nám bude načerpávať zo spodu, pôjde nám hore a cez túto vrchnú šišku nám bude potom vyvierať. Tento hríbik nám bude slúžiť na to, čím viac ho odtiahneme, tak nám bude robiť takú bublinu menšiu a čím viac ho pritiahneme, tak nám bude robiť bublinu väčšiu. Podľa toho, aké bude počasie, či vietor, alebo či bude slnečno. Voda nám bude sekať potom cez tieto drážky, bude prepadávať do tejto misy, znova bude prepadávať do tejto a znova do fontány. Až by sa nám zdalo, že máme strašne veľký tlak v tejto šiške, tak potom máme na to slúži v tomto veľkom tanieri ten regulačný odpúšťací ventil, ktorým potom zredukujeme tlak do tej vrchnej šišky. Samotná údržba fontány je, že sa do fontány dávajú nejaké chemické prísady, čo sa dávajú do bazénov, aby nám tá voda neožila, aby sa nám tam nespravili nejaké riasy. Samozrejme na zimu treba vodu vypúšťať všetku z fontány, vytrieť to do sucha. Na to nám budú slúžiť aj tieto montážne otvory, ktoré všetky pootvárame a tú detskú plastelínu z tejto vrchnej, aj z tejto vrchnej časti, aj z tej veľkej misy povyťahujeme, aby nám voda stiekla na samý spodok. Keď už bude voda všetka vypustená, zazimujeme fontánu a najlepšie bude tak, že sa celá fontána obalí nejakým igelitovým vrecom alebo nejakou igelitovou plachtou.